Krásný a nerušený poslech vám ze studia Morava přeje Radek na svobodném vysílači CS. Takže dámy a pánové, je to tady, přátelé, přichází ten pořad, o který jste si psali, je tady Petr Insider. Insider promluvil. Skryté pozadí dění ve světě. Chápání nepoznaných souvislostí. Odkrývání námi neviditelného, ale pro celkové pochopení naprosto nutného. Tak ještě jednou vás zdravím, jsem to udělal takové dramatičtější, dámy a pánové, dneska je čtvrtek a máme tady Petra Insider, přátelé, my ho zdravíme, takže ahoj Petr. Tak zdravím nejen těba, ale aj všetkých pravidelných a možná i méně pravidelných poslucháčů SVCS. Tak, Petr mi dneska kladl na srdce, že ten pořad bude nabitý, takže já to nebudu zdržovat, hned přečtu témy a půjdeme na to, předám slovo a Petrův prostor bude neomezený, nebo bude omezený 2 hodinami vysílacího času. Takže, máme tady dneska téma, přátelé, projekt MK Ultra, rozsah agendy, jo, to je český, slovenský stejně, projekt MK Ultra, vymknutě spod kontroly, projekt MK Ultra, vymanění se spod kontroly, projekt MK Ultra, ovládnutě a vydírání vlády USA, MK Ultra, ovládání a vydírání vlády USA, já jsem udělal krátký překlad. Petře, takže prostor je tvůj a pojď do toho, zase nám řekni něco nového, já do toho budu zasahovat jenom minimálně, nebo budu prostě, když budu cítit, že to takhle má být, tak něco řeknu, ale řekni nám, co je nového v MK Ultra. Tak ďakujem, snaď ešte asi jedna vec, ktorú, ale to už ty robíš, alebo zvykneš robiť. Skús pripomenúť tebe patričným spôsobom, že náš program je aký? Interaktívny, hej? Takže dámy a pánové, pořad je interaktivní, samozřejmě pište nám, volejte nám, my se budeme snažit na to reagovat, ale teďka necháme Petra, se rozběhne. Takže nastartuj to, přidej plyn a nenech se nikým ovlivňovat. Jsme zvědaví, co nám zase přineseš za informace a já už ti do toho nebudu vstupovat. Dobre, tak ďakujem pekne. Som sa tak snažil nejak zrekapitulovať minulý program a nepoviem ani, že zrekapitulovať, ale čím by som ho rozšíril v prvom rade, tak v krátkosti. O čom sme hovorili minule. Projekt MK Ultra je ilegálna agenda, ilegálna naozaj ako v rozpore so všetkými možnými aj nemožnými, či už zákonmi, právami, normami, dokonca v rozpore so základnou listinou ľudských práv medzinárodnou, danou v OSN, ktorý tento projekt bol započatý rôznymi privátnymi korporáciami na neviem ako to nazvem, na jako myslíš soukromými korporacemi, které prostě vytvářely určitou agendu? No problém byl v tom. CIA potřebovala, zúfalo potřebovala, nazvem to, supervojakov. Tedy oni ještě ani nemají presný termín, že supervojaci a taky. No a si zháňali
jednoducho nechceli ako chceli, nevedeli, nemali ako a od koho, zháňali nejakú proste nejaké firmy, spoločnosti, ktoré by im pomohli pri vývoji určitých psychoaktívnych, psychotropných látok. No, lenže to bolo plus minus, tak tie látky boli trošku vyspelejšie už, lebo tie boli niekde okolo, tak ako pomerne už na dobrej úrovni, teda vyspelé počas prvej svetovej vojny a medzi prvou a druhou svetovou vojnou. Problém bol, čo sa týka techniky, keďže polovodičové, supravodičové látky, teda materiály, ja neviem, tranzistor, termistor, to všetko bolo vlastne, boli nové veci, ktoré prišli v druhej polovici 40. rokov. No a CIA napriek tomu, hej, že všetky tieto, vtedy to bolo ešte len bol plánovaný tento projekt, to bol obrovský projekt, ktorý mal nejaké 3-4 oblasti. Už pri plánovaní bol veľký, práve preto budeme sa baviť o častiach, preto prvá taká podtéma bolo, že pardon, že rozsah agendy. No a tak si povedali, že dobre, tak oslovili niekoľko vtedy viac, menej väčších, menších, proste normálnych firiem. Vtedy to boli firmy, ako mali pomerne veľký vplyv, ale tako naozaj, že firmy. Hej? Vtedy to ešte nebolo nič vážne koncom 40. alebo na prelome 40. a 50. rokov. No a jedno s druhým, teda čas sa míňal, jedno s druhým, agenda sa rozširovala tak isto. No a ke 4 základné čo polia pôsobnosti boli operácie, teda alebo projekt Midnight Climax, Noemi, teda MK Noemi a Delta, MK Delta. No a ešte samozrejme, ako to naozaj, to proste to je čisté zverstvo, na deťoch, experimenty na deťoch, a to je projekt Disney podľa štúdia Walta Disneyho. To boli štyri také základné. No a o čo sa tam jednalo? V rámci, už myslím, že som to aj minule spomínal, Climaxu, Midnight Climaxu, to boli vyslovene ako skúšali tam rôzne druhy nových drog, ako boli CIA, pardon, ktoré boli testované pre CIA, ako boli LSD, to bolo, myslím, a ešte neviem, nejaké také tomu podobné drogy, ktoré naozaj syntetické, ktoré naozaj to slova deštrukčne pôsobili na ľudský mozog. No a toto sa začalo, myslím, okolo roku 53-54, no ťažko je sa vyjadriť k tomu, že kedy presne, lebo záznamy sa o tom začali viesť 1954, ale
počiatky sa hovorí, že už niekde medzi rokom 50, teda 50-51. Táto, oni tomu hovoria operácia, no ale projekt ako Midnight Climax je správne. Nechce sa mi proste tomu nejak veriť mne osobne, že by ministerstvo úrad a ministerstvo pre vnútornú bezpečnosť proste nemalo vedomosť, že CIA si rozbiehala v tej dobe projekt, teda o MKU, teda tom hlavnom projekte sa bavíme, ktorého cieľom ešte raz bolo vylepšenie proste takého, poviem, prototypu vojaka, čiže naozaj človeka, ktorý mladého človeka, ktorý by bol plne pripravený, ideálny vek, 21 rokov, vtedy je človek, teda až vtedy za predpokladu, že je zdravý, tak človek dosiahne plnej fyzickej dospelosti. Z 506 pri narodení, ešte raz zdravého jedinca, sa mu zrastejú v 21 rokoch na 206 kostí a tak ďalej, proste zmeny sa skončia. Vtedy je človek dospelý. Jasné, že starnúť starne, ale proste 21 rokov. No a ako na základe zverejnených skutočností, ktoré, teda zverejnených dokumentov, ktoré, a to zasa bolo veľmi dobre premyslené, my sme to už minule hovorili, že boli to suché fakty, je proste aféra Watergate, musel Richard Nixon odstúpiť jedno s druhým, ale nikto neriešil, aké sú to tie dokumenty. A teraz sa poďme baviť, aké. Lebo my minule sme sa bavili, že projekt MK Ultra, ale poďme sa baviť o jednotlivých tých operáciách, alebo ak chceme, projektoch. Čiže projekt Midnight Climax bol vyslovene zameraný na kontrolu mysle, či už vlastne budeš vedieť, EEG je elektroencefalograf, dobre hovorím? Jo. No, elektroencefalograf. Tyhle, môžu sa ti ešte zeptat to, ten název, jo? To znamená Midnight, půlnoční, nárok, nebo jak se to dá přeložit? No, ano, nárok, také, ako, alebo nárok, ale v zmysle akože ovládanie, bez podmienečný nárok. Mm-hmm. Také ako obsadenie, v tom zmysle, že nárok. Áno, áno, áno. Co to znamená práve, ať si to trošičku ti posluchači dají dohromady, víš, pretože se bavíme tady vždycky v těch anglických názvech, ale oni většinou by měli něco vystihovat. Já jsem vždycky si říkal, jako jestli prostě opravdu vystihují nějakou podstatu toho, co se v tom projektu dělo, víš? Mm-hmm. Veď právě to, že bezpodmínečný nárok a ono, aj to tak bolo. Pretože oni tými prvými EEG prístrojmi, no oni neboli ani zďaleka prvé, ale v zmysle prvými na takej tej naozaj že vyspelejšej úrovni, urobili niečo ako keby sken toho mozgu, čiže niečo ako, ja neviem, daktyloskopia, čiže proste otlačky prstov a tieto veci jedno s druhým. A oni sa rozhodli, že tak toto je dobre, toto je otlačok, nie prsta, toto je vlnový otlačok tvojho, môjho, cikoho mozgu. A potom už to vedeli, mali ako vďaka tomu, alebo poviem to inak, nie vďaka, kvôli tomu, že tie plus minus 3-4 roky im trval vývoj prístroja, ktorý dokázal tieto skeny, alebo ja neviem proste, ako ich nazveš,
akoby profilov ľudských myslí robiť hromadne a na desiatky, dokonca myslím, že nejak 60-61 až stovky kilometrov. A proste oni vedeli naprogramovať počítač tak, že došlo tam k tej masovej neviem, ako to nazveme doslova preprogramovaniu k masovému predprogramovaniu mysle alebo myslí tých ľudí. A práve oni sa lebo keby to bolo také proste, že nejaké, tak by to bolo tako, že to nič sme nedokázali. No ale oni sa špecializovali na ľudí s vyslovene odmietavým postojom k niečomu. Čiže to nebolo, ja neviem, že vrahov s niekde išli robiť, ale čo ja viem, niekto bol demokrát, urobili z neho republikána zrazu, alebo naopak, zase akože je to len príklad. Ale ja neviem, príklad poviem, niekto chodil do roboty po nejakej ceste autom a zrazu z ničoho nič išiel úplne nejakou inou trasou, hej? Alebo niekto kupoval, čo ja viem, na raňajky, teda na obed, alebo čo ja viem, čo v nejakom obchode, potom zrazu niekde inde a takéto veci. Hej, proste menili tie zaužívané stereotypy a sledovali si úspešnosť. A potom to bolo v 51. potom ho oficiálne začali, lebo v 66. teraz mi to napadlo, v roku 1966 sa ukázalo, že v podstate ich, teda túto časť agendy, ako by sme to pomenovali, doviedli do dokonalosti. Rozumieme samozrejme z ich pohľadu, takého toho zdravého sedliackému rozumu do zvrátenej dokonalosti, samozrejme. Hej? Jasne. Tam sa samozrejme používal aj katastrofálne drogy a neviem ani čo všetko sa tam potom používalo, neviem. Neviem, no proste ako z môjho uhla pohľadu absolútne, že celé zlé, ale tak oni si mysleli, že niečo vedeli a vôbec tak nebolo, ale už s tým nič nespravíme. Len toto proste mňa, ako niekto povie, že som naivný a taký a onaký, ale jednoducho nedokážem spracovať. To vlastne bude aj pokračovať budeme v druhej téme, ešte sa k tomu nejdem vyjadrovať, len proste ako to pomenujem, teraz som sa zasekol, nie preto, že zasekol, ale neviem to pomenovať, tú naivitu tej vlády americkej. Vieš, že bolo to také, že dobre, na jednej strane tu máme Norusov, ale oni pre nich to boli všetko Rusy, aj keď to bol Sovietský zväz, kde to bolo také všelijaké, ako strbaté, ako ja vravím. Ale to nie je predmetom tejto debaty. A proste ako mne to tak pripadá, že no tak niečo vyriešte, niečo vymyslíte, hej. A oni nemali žiaden jasný plán, oni rozumiete, alebo rozumieme vláda USA a ja proste nedokážem pochopiť, že im dali koncom tých 40-tych, respektíve začiatkom 50-tych rokov také voľné ruky a
Neviem, možno je to naozaj moja naivita, ale nech sa na to pozerám, ako sa na to pozerám, oni nie, že to, neviem, že by chceli, nechceli, alebo že by boli naivní. Im to bolo jedno, čo sa ako... No, ako to bude ta CIA realizovat? A jako myslím si, že nesledovali určitý cíl, jako já si myslím, že... Ne, já jsem, naopak, já jsem myslel, že mali cíle a bylo jim úplně jako, že lautry jedno, či to urobí CIA, či to urobí MIC, to je vlastně CIA pre, ale armádna, Military Intelligence Corporation, a prostě je úplně fuk. Prostě dali zadanie, hej, a či to urobí súkromná firma, či to urobí proste, ja neviem, nejaká z tých 14 či 16 tajných služeb, teraz nejdem strieľať od pása, ale myslím, že 14, 15, 16, tak i nejakých tam je dosť v USA. Proste dali zadanie a kto nám prvý prinesie hmatateľné výsledky, bum, ten vyhrá. A teraz ako... Neviem, pre mňa to je veľmi krátkozraká politika. Viem, že vtedy bola iná situácia, začínala sa studená vojna, ktorá kedykoľvek mohlo to rupnúť a to už by sme sa dosmiali všetci, ale neviem, proste nedokážem toto nejak stráviť, keď to keby som to mal takto povedať. Hmm. Neviem, lebo ty typujem, že si sa chcel asi niečo vyjadriť, tak sa kľudne. Neviem, asi si sa chcel spýtať. Ja som tím práve myslel, že pokud nejaká vláda zadáva, i když v poslední době i třeba u nás je vidět, že je to velice takové chaotické, ale když někdo zadává prostě takovou zakázku, která se týká, nebo vláda zadává zakázku tajné organizaci nebo organizace, která je částečně i mimo ten establishment postavená a prostě nemůže to vyjít ven, protože ta zakázka se týká ovládání myslí obyvatelstva a vlastně přeprogramování určitých jejich návyků a prostě manipulování s tím, tak mi to přijde takové, já nevím, že by prostě do tohohle vlaku nastoupil spoustu společností a teď by chaoticky vyvíjeli něco a teďka oni by říkali, no to udělá první a podobně. Já jsem si vždycky myslel, že tyhle tajné programy, že skutečně tady třeba takové ten veřejné zadání, prostě udějte nám to, kdo to udělá první, od toho to vezmeme, že to neplatí, že tady spíš to fakt funguje v tom principu, jako kdyby top secret toho utajení, kdy pro tu složku pracuje nějaká prověřená organizace, která prostě to vyvíjí. No, dobre, len počkaj, ako uvedom si takúto vec, áno, lenže bavíme sa prelom 40. 50. roky, keď to bolo zadávané, s takmer istotou, pravdepodobnosť takmer hraničiaca s istotou druhá polovica 40. rokov. Dnes vieme, aká je tam situácia v tej Amerike, vidíš. Neviem sa zbaviť toho pojmu. V tých USA vieme, ale vtedy bola tá situácia radikálne odlišná. Zase ako, no, hej. No. Toto je tiež taká vec, ktorú... No. Když řekneš třeba odlišná, tak uveď třeba v čem byla odlišná, jako oproti... No nebolo toho toľko, rozumieš ma. Neviem čist, akože... Jako toľko čeho toľko? To znamená tolik různých programů a podobně, nebo co ti myslíš? No takto, nebolo toľko... Ako to mám povedať? Nebola tam taká zložitá sieť a spletitá sieť tajných služieb, ktoré majú najväčší problém, a to teraz akože bez humoru, najväčší problém nie fungovanie samých, alebo samých seba, ale prekračovanie ich najväčší problém, a toto je humor bokom, sranda bokom, to je presne niečo podobné, ako keď niekto má nápad,
a je to čistý test, že prostě, že ide si urobiť srandu, nie srandu, srandu, ale prostě ja som zamestnanec jednej divízie z, ja neviem, strelím Ozíci, teda Oziland, Austrália, nehovorím, že je to blízko, ale v rámci Austrálie, hej, jeden je Sydney, druhý je v Melbourne. A je to teraz nejaká nadnárodná korporácia a tam trvá rok, keď to trvá, tak si macher. Proste obehne to polku sveta, celý svet, kým sa to schválí, rok a pol, dakedy dva, bum, a teraz v tom Melbourne, alebo naopak v tom Sydney, keď to ide z Melbourne, všetci oči, a toto tu je, toto je novinka. Dnes je to tak. Pretože oni, než viac, než sami seba, tie organizácie, lebo ja neviem, dnes mnohé z tých organizácií existujú, ja neviem, tajných služieb a neviem akých inštitúcií, tie top, tie mega korporácie nadnárodné oficiálne existujú, ja neviem, 60. plus minus druhá polovica 60., prvá polovica 70. rokov, to nie je pravda. Teda takto. Oficiálne, keď idete ľudia na internet, cez Google, pozriete cez Wikipédiu, no áno, tak tam to tak nájdete. Ale tie inštitúcie predsa existovali aj predtým, iba že pod iným názvom, prvá vec, a mali, ako to poviem, iným smerom posunuté tie kompetencie. Niektoré tie kompetencie mali, ako to povedať, väčšie, menšie, alebo ja neviem, užšie, širšie, neviem, ako by som to lepšie definoval, a boli inde posunuté. A práve s tým, ako sa tie kompetencie posúvajú, v mnohých prípadoch sa prekrývajú. Konkrétne, keď sa bavíme, čo ja viem, konkrétne, keď sa o súčasnej situácii bavíme, lebo niekto povie, že no, dobre, ale prečo ideš, prečo skáčeš ako neviem kto z 50. rokov začiatku do súčasnosti, lebo to veľmi ako to životne spolu súvisí. Začalo to celá táto šaráda, proste toto preskupovanie 11. septembrom, či to je čo 2001 to je, teda bolo, pardon. A potom ešte oni to tam majú nejak koľko? Zhruba tých 10, 11 rokov nejak. Tam, lebo niekto povie, že a Trump a múr postavili a neviem čo. Tam to je kvôli drogovým kartelom. Čiže vtedy mali a potom od tých zhruba 10 rokov zasa. Hej? A vtedy proste, vtedy to bolo tak, že po A tých organizácií, nehovorím, že nebolo toľko, ale dnes ich je už skoro 30. Vtedy ich bolo, ja neviem, 12-13. Čiže ich je skoro trikrát toľko, nehovorím toľko, alebo 2, ale 2,5 alebo 3-krát toľko poprvé. Vtedy tie kompetencie, proste poviem, boli medzery v tých kompetenciách, to je po druhé. A aj čo sa týka naozaj vyslovene, že v režime, poviem to tak, tajné až prísne, tajné, prísne tajné, až super tajné. To je ten top secret, lebo my to nemáme, teda neviem aspoň, či je v Českej republike, neviem, ale my máme len prísne tajné, v Českej republike neviem, či je niečo také, lebo sa to prekladá. Prísne tajné rovná sa top secret. Nie je to pravda. Doslovný preklad je taký, ale ten level, teda tá úroveň, nie je to rovnaké. Hej? V USA je top secret vyššia, väčšia miera utajenia než prísne tajné na Slovensku. A to teraz nie je predmet tejto debaty. A proste vtedy to bolo deravé.
Čiže vtedy to bolo o tom, že dnes, nie je to ako dnes. Že nie povie štát, alebo proste je nejaká diera, teda medzera na trhu a príde nejaký Elon Musk, ktorý proste transparencia, teda ako to poviem, no, boj proti korupcii ako Brno a má tam 3 či 4 hlasy cez, neviem, rodinu a vzdialenejšiu bratranci z druhého kolena cez švagrovú a neviem kde v tej rade, potom tej takej najnižšej, potom nejaká hlavná rada riaditeľov a podpredseda je jeho, myslím, že je z nevlastnej, zo strany jeho nevlastnej matky podpredseda pre startupy. Tak potom aká objektivita startupov? No počkaj. Jasne, no. No, ale proste akože, čiže dnes proste štát, no pardon, federálna vláda, sa ospravedlňujem, lebo štát, federálna vláda USA ani pred tými 30, čo 30, ani pred 40 rokmi nemali problém. Ale my zabavíme, koľko to je 70 rokov. Hej? To tomto sa bavíme. Koniec 40, alebo povedzme jednoducho, nech sa tu netentujeme. Prelom 40-50 rokov, to bol obrovský rozdiel. Hej? Ak sa chceme, lebo ako to poviem, sú dve možnosti. Buď budeme o tej situácii hovoriť tak, ako máme hovoriť a dáme si tam nejakú časovú líniu, os, vývoj, alebo a porovnáme to so súčasnosťou a že prečo to bolo tak vtedy, respektíve no bolo. To nemôžem povedať, že prísť, bolo to tak, ale potenciálne nejaké východisko, že prečo asi, alebo a tým pádom ľudia budú vytrhnutí z kontextu, alebo prísť a povedať, počúvajte ľudia, chcem toto a toto a toto. A keby dnes NASA, alebo ja neviem kto, pretože NASA, teda federálna vláda, nemá na to proste peniaze, aby prišla, teda aby napumpovala do NASA neviem koľko miliarda, povedala Maskovi, Elon, počúvaj, potrebujeme toto a toto a toto, kašľú sa na neho, radšej mu poskytnú tento Cape Canaveral, Miss Canaveral a hotovo. A bude tam lietať sám. No, rozumieš? A ešte mu to za pár šupov strelím za, tuším, že $100, to nekecám, tú pomyselnú bankovku, mu to tam nepredali, mu to tam prenajali, ty človeče. Dolár na deň platí. Nie, vážne, to je absurdita. Ale transparencia, hej? Možná, že teďka ten správny čas na ten dotaz, zase tě chci zeptat, kde se vlastně vzal Elon Musk a vůbec ta jeho společnost, protože on je dost výrazná postava, co se týká třeba teďka toho kosmického průmyslu nebo vůbec... Teda se jdem k tomu dostat, člověče. Ty si myslíš, že jsem ho z nudy vzpomenul? No, skvěle. No, a teraz... Jak čtu myšlenky dopředu, víš? No. Nie, a teraz ale, aby som sa dostal. Aby som sa posunul. Čiže, alebo no, aby sme sa posunuli. Čiže Midnight Climax, alebo polnočný nárok, ja neviem, tak nejak, áno, máme zhruba za sebou. A tam už to vlastne začalo byť také všelijaké, že dobre, bol to jeden z prvých, ale poviem to tak, veľkých projektov, podprojektov, taká tá agenda v rámci MK Ultra, ktorá rozbehla, teda takto, no, CIA začala, lebo bolo to evidentne nad ich sily, ako dovidenia, žiadne koniec debaty, a postupne si začala najímať rôzne firmy, ktoré sa vďaka týmto ich
zákazkám stali teda prostě na tú dobu neskutočné peniaze, na tú dobu, pozor, a konkrétne sa o to v týchto, no, v rámci tohto sa bavíme o konkrétne o firme, vtedy to bola firma Ultimate Chemical Corporation. Chemical Corporation, a ešte neviem, ako to tam bolo, menili viackrát názov, sa stali Ultimate LLC, alebo tak nejak boli. Dnes ich poznáme ako Ultimate Hotový odchod. No a ďalej tu mám MK, to je zase projekt, Noemi. Meno ženského rodu, len tak akože, aby to nebolo, že z nudy, väčšinou pre určené pre, ako tak, môže byť hocikto, ale väčšinou Afroameričanky si nechávajú, sa nechávajú takto pomenovať. MK Noemi, toto bola zasa záležitosť a toto bolo presne, viem povedať, 1952 do roku 1972, to bolo 20 rokov. A dá sa to povedať veľmi presne, pretože to bolo, svoju činnosť ukončil, no, on neukončil. Ten projekt oficiálne, akože mal taký ten vrchol, pretože aj Midnight Climax funguje dodnes, ale proste v 66. viac menej sa dostali na tú úroveň, na ktorú sa dostať chceli, a Midnight Climax a vytvorili si sieť, konšpiračných domov a bytov v San Francisco, odkiaľ v Kalifornii, odkiaľ sa utekali, rozbehli do celých Spojených štátov. No a spomínaný projekt Naomi, MK, lebo aby nebolo, vždy je MK a potom je už nejaký iný názov. Toto bolo vyslovene, a to ako som mal dosť, keď som to videl, tie zábery, to bolo koncom vojny v Koreji, ktorá vlastne rozdelila Koreu na severnú a južnú. Do dneska vieme v Severnej Koreji, kto trošku sleduje dianie, tak vie, čo sa deje. Nie je to tam náhoda, že tá Severná Korea je izolovaná, pretože Noemi dodnes tam prebiehajú tie pokusy a experimenty, takisto ako v rovníkových častiach Afriky, Nigérii, Čade a Sudáne, to sú zase tiež tak trošku na sever od rovníkovej Afriky. Od 1952 do 1972 oficiálne, pozor, zase oficiálne, čiže pokým neskončila zase oficiálne vojna vo Vietname, lebo až 3 roky sa stadia Američania sťahovali. Vietnam sa zase zo severného a južného zjednotil v jeden štát, v jednu krajinu. No a práve MK Noemi, teda dokumenty, záznamy, spustil už spomínanú aféru Watergate.
A jednalo sa naozaj toto akože proste, že celé zlé, to biologické, teda jedná sa o vývoj, vývin, laboratórne a v teréne použiteľné alebo nasaditeľné testovanie, lenže proste ako tak ak niečo nasadíš v teréne, tak to netestuješ. A to je proste ako keby, že zoberieš atomovku a proste pre niekde to praskneš a povieš, že si to otestoval, no tak to je nezmysel. Ale podľa toho tých plánov to tak akože bolo. A tu nás zasa sa nám dostáva do popredia veľmi známa Umbrella Corporation, tiež proste ako neviem chemické, biologické, biochemické zbranie, proste niečo, čo ja nerozchodím. Hlavne ten Red Agent, ten červený agent, to je niečo na báze železa, lebo tako červený, oxidy železa tam boli ako nosné prvky chemické. Kto sa zaujíma alebo zaujímal sa o vojnu vo Vietname, pardon, alebo ak to niekto ešte nevidel, mu doporučujem. Myslím, že to bolo preložené aj do češtiny, minimálne určite. Válka ve Vietnamu alebo vojna vo Vietname, ale dajte si to v češtine. Červená smrt a ne červený agent. Po prípade, ak by vám to nenašlo v YouTube, toto tak Vietnam War Red Death, Red Agent, tak nejak. Proste skúste si pozrieť, ale vopred upozorňujem, v žiadnom prípade to nenechávajte pozerať deti, prvá vec, a druhá vec, nie je to nič pre slabšie povahy. Už len ako tú vegetáciu zničilo a tie živočíchy, rastliny a živočíchy, tak ako faunu, flóru, a čo to spravilo s ľuďmi, ako naozaj len pre silné povahy a za žiadnu cenu to nedá. Proste nedávajte to pozerať deťom. Takže toľko to o tom. A čo je dosť taká akože zaujímavá vec pre mňa minimálne, že popri tomto alebo v tomto v rámci tohto subprojektu Noemi, tam aj nejak sa pridružila technická ako servisná divízia, zase všetko cez CIA, no tak ale však CIA, no tak čo si budeme hovoriť. A tam už sa nám začali motať ďalšie firmy a firmičky. A to sú, alebo boli Trinity a Kruger alebo Krüger. No a oni začali v tom čase, to bol začiatok 60. rokov, aby sme sa presne, prvá polovica, aby som bol, alebo nechcem rok presne povedať, keďže som si nie istý, ten nástup bol taký pozvoľný, kde tu viac menej a od nejakého 63. 4. asi už sa pomerne slušne angažovali, tak tam spomínané tieto firmy Kruger a Trinity tam začali dodávať zaujímavé nano a pico technológie, ale vtedy ešte pico boli len také veľmi v experimentálnom stave, čiže nanotechnológie, ktoré ale vykazovali vysokú mieru poruchovosti, nie tak samé o sebe,
ale v tých podmienkach, ktorých boli, čiže zasa sa bavíme o vojne vo Vietname. Hej. Toto je tiež taká zaujímavá vec. A hlavne sa jednalo o to, že mali mať akúsi samo opravnú funkciu pri poškodení pancierových častí ľahkých a stredne ťažkých bojových vozidiel, pokým to bola ľahká a stredne ťažká penetrácia, čiže naozaj, že sa tie náboje vyslovene neprestrelili skrz. Údajne to fungovalo, videl som aj niekoľko videí, bolo to zaujímavé, len ako hovorím, vysoká miera poruchovosti kvôli jeden telefon, môžeme ho vzít? Ano, pravda, že? Haló, z tebe vyslání, prosím, položte otázku. Slyšíme se? Tak co pak se nám stalo? Haló, stavě vysílání, prosím, položte otázku. Dovolat se do Studia Morava. No. Tak asi nám to nejde. Tak jo. Tak prosím, pokračuj, Peter. A kdo volal, či? Nevíš? Nevím, člověče, neznáme číslo, takže... Aké? Slovenské, české, či aké? České. Nuž nič. Čiže toto bol ich hlavný problém, neviem čoho. Prečo také proste, že prečo to nefungovalo a prečo aj potom to z toho Vietnamu stiahli, pomyslím, že 2 či 3 rokoch. Potom to samozrejme ešte fungovalo aj inak a inde, ale vtedy 60. roky boli, aké boli, čiže no proste, čo si budeme hovoriť. Ďalej treba, alebo bolo by fajn povedať ešte niečo o projekte MK Delta, kde vyslovene sa jednalo o použitie alebo o čoho? O nasadenie, to bolo vyslovene takzvané totálne nasadenie, ako by som to nazval, totálne nasadenie drog. Neviem, či je to... Ale tak tomu oni hovoria. Totálne drogové nasadenie. A tam bolo toľko psychoaktívnych látok, že dovidenia. LSD to bolo už automaticky. Ale tam bol napríklad psilobicín, mesalín, kokain to automaticky takisto, ale AMT, DMT a podobné veci to bolo tiež, by som povedal, na úrovni niečoho tak trošku mimo môjho chápania. Kde si treba uvedomiť, že tieto všetky agendy začali približne v rovnakom čase, to znamená kedy? Prvá polovica, teda prelom 40-50 rokov a MK Delta bola špecifická v tom zmysle, že všetky spomínané ako prírodného, tak aj proste
chemicky fabrikovaného druhu drogy boli kombinované s vysoko psychoaktívnym, ale zároveň nebezpečným druhom LSD, tzv. LSD-25. Veľmi komplikovaná molekula to bola v tom čase. No a tu sa nám na scénu dostal, pretože boli extrémne títo ľudia nestabilní a dostal sa nám na scénu Mobius. A je zasa firmička, a to teraz akože bez randu vytvorila Matrix, čiže nejakú predstavu ľudí, reality pre ľudí, ktorí boli totálne zdrogovaní, aby keď začnú mať nejaké tie abstinenčné príznaky a trip, čiže trip je proste ako ne. Ako by som preložil trip, okrem toho, že je to výlet, proste nejak trip. Proste tú predstavu, keď tá droga zaučinkuje, hej, tak proste aby ten trip Prosím? Áno. Aby proste ten trip Mobius dostal za úlohu, aby ten trip nikdy nebol zlý, aby nemali zlé spomienky, aby tie spomienky, ktoré boli zlé alebo boli nechcené, aby si ich nepamätali, aby zmizli. A Mobius takisto dostal za úlohu a tam sa už priplietla aj Shoreline, firma Shoreline druhá, ktorá dostala za úlohu spolu s Mobiusom, lebo Mobius vlastne vytváral počítačové simulácie a Shoreline bol vyslovene chemická firma, ktorá spolupracovala s Bayerom nemeckým, aby vlastne oni nejak proste sa skoordinovali a zase na základe tých už spomínaných mozgových skenov, mozgových otlačkov, ja neviem, ako by sme to korektne nazvali, tak aby ľudia mali čo možno najlepšie spomienky, tie, ktoré poprvé, tie, ktoré chceli, aby sa vymazali podruhé a aby mali čo možno najmenej tých takých tých abstinenčných stavov, alebo ja neviem, ako by som to nazval. No a potom nám to začal rok 65, kedy si vlastne všetci až vtedy, i keď ono to bolo už, ja neviem, by som povedal v tom 67, 8, no možno dobre, možno 9, keď vlastne vyšlo rozhodnutie vyšlo, že tako treba sa začať sťahovať z Vietnamu, že Vietnam je vojna, neviem, však trvalo 20 rokov, či koľko, 22, že je to vojna bez víťaza a treba sa začať odtiaľ sťahovať. A v tom 1975 už proste akože, že nie a že celé zlé a vyšla taká, začal sa tam objavovať 20 rokov. Keď to vyšlo, koľko to bolo? V 55. tá vojna začala. Hej? A ono to vyšlo v 1969. No oficiálne sa odtiaľ začali sťahovať v 72. ale jedno s druhým, 20 rokov tá vojna trvala, čiže dopadlo to asi tak, že vojna bez víťaza, nedá sa nič robiť, koniec. No ale oni si neuvedomili, že proste celá tá situácia okolo týchto všetkých týchto možných aj nemožných projektov
sa úplne vymkla spod kontroly a keď už si proste nejak povedali, že dobre, tak to bolo vlastne začiatkom roku 1974. Tyhle, když ještě prostě o tom mluvíme, můžeme se pobavit o tom, když se ty organizace vymkly spod kontroly. No znamená, já jsem se to právě chcel k tomu dostat, ale úplně můžeš. Mě zajímalo, kdo byl zřizovatelem té organizace, protože vždycky někdo tu organizaci musí zřídit, musí ji zavést a potom se ona i eventuálně mu může vymknout spod kontroly, tak jestli by se v průběhu k tomu dostal. No, tam ešte raz. To nebola organizácia. To boli firmy. To boli firmy, tak no plus, minus. Nebola to žiadna Standard Oil, ako mal Rockefeller. Proste to bola, neviem, čo ja viem, ako bolo Philco, alebo ja neviem, bol General Electrics. Akurát, že proste aj v tých technických veciach, veď keď si to akože zoberieme, hej, tak prečo tam Ultimate začal dodávať tie technické veci? Hej? Tie nanotechnológie. A kde bol General Electric, rozumieš? Ten zaspal dobu. General Electric boli majstri sveta, že v 47. Si dali patentovať tranzistor ako pojem, nie rádio, aby sme sa poslucháči rozumeli, ale tranzistorové rádio, čo aj tak sa ukázalo, že nebola pravda, teda, pardon, bola pravda, ale neboli prví, pretože o 3 mesiace, alebo 4, nechcem povedať teraz nezmysel, ich predbehli Japonci Sony. Lebo proste ako Japonci nemohli nič, žiadne zbranie, no tak najprv boli blázni do elektroniky, autá boli, aké boli, ale od tých, ja neviem, od tých začiatku 90. rokov proste už aj tie autá boli veľmi solidné v Japonsku, ale dovtedy proste Japonci boli maniaci do elektroniky, lebo všetko ostatné bolo zakázané. Veškerý akýkoľvek vývoj takýchto vecí bol zakázaný, no tak nevadí, tak si budeme robiť elektroniku, si povedali Japonci. Ne? A kde bol General Electric? Kde bol Philco? Hej, ja neviem. No rozumieš, to sú také otázky. Tak je pravdou, že v Japonsku vlastne, když mluvíš třeba o Sony a podobne, tak to všechno taky zastřešovala korporace Matsushita, že? Matsushita, ano. No. A ty vlastně združovali spousta těchto společností, které my běžně známe, jako kdyby ano, Sony, ano. Panasonic prostě, jo, a tohleto, takže Aiwa, jo, Japonci toho měli spoustu. Ano, akorát musíš správně na vyslovnost zbat, lebo by tě hnali týmito palicami, tými jich. Hele, mě ani tak nešlo o to, já si myslím, no počkej, že naši generace potřeba... Počkej, ale buď hovorí Nihongo, buď je Kaitai Nihongo, alebo nie je Kaitai Nihongo. No ale víš, co jde? Jde o to, že ti Japonci ve své podstatě v té době se chovali tak trošku jak Číňani, jo? Protože tam bylo spousta těch průmyslových krádeží. Já si nemyslím, že by jim to ukradli. Skôr si myslím, že Amici niečo okopírovali. Pretože tranzistory Sony boli podstatne kvalitnejšie v tom zmysle, no, jednoduchšie, ale vydržali viac. Ten prenos zvuku a kvalita bola taká plochejšia, ale ten tranzistor proste ten si nešiel zničiť, hej. Proste lenže keď to nebola elektronka, že si prišiel teda lampa elektronka, že prišiel, vyšrauboval a osadil novú elektronku. Ten celý ten spoj si mohol zahodiť, rozumieš ma. Tak počkej, teď sa nebavíme o integrovaných úborech, bavíme sa ešte o konkrétnych tranzistorech, jo? Ja, no tak potom áno. No ale aj tak. Pretože niektoré boli urobené tak, že jednoducho, keď boli naletované, opajkované, tak sa nedalo nič robiť.
Tyve, no nedalo se. Ty jsi nikdy neviděl tu odsavačku cínu a normálně, jako ti řeknu, že v té technice tady tenhle se a takové věci se měnily běžně. To nebyl zase takový problém. Problém už začal být v tom, jak přišly první integrované obvody, protože tam byly některé speciálky a hlavně ta kvalita, ty jsi taky hifista, takže kvalita toho těch integrovaných obvodů prostě v tom prvopočátku nebyla taková, jo. Takže prostě opravdu to musely být speciálky, no. No, ale pojďme naspäť. Ano. Že proč vlastně tyto velké firmy na týchto veciach zaspali a prečo taká firma, ktorá kde nič tu nič skade ruka skade noha, proste ja neviem, Ultimate prišiel a povedal, teda si prišli a si povedali, že im budú dávať nanotechnológie. Hej? No ja, Košak, poďme sa o tom baviť. Čo si myslíš, prečo? No to neviem. No, pretože mali technológie vodinut, ako sa to krásne u vás povie. Jo, jasne. Tam už začali byť ty první smlouvy s tým MZákama, jo? Nebo nazveme mimozemšťany MZáky, jo? No, ano, MZáky. Vodinut, to boli technológie vodinut. Hele, Petr, než začneš rozvíjet technologie odinut, máme 5 minut po celé, nedáme dokončit chcem, ještě nech dáme nášup. Na bys nestratil ní, tak ti uvožním ještě, dám ti ještě 5 minut. Dobré, a toto jsem chcel povedať, že prostě po tých 12 rokoch, 60, neviem, 13, 6, 7, sorry, 7. 8. beriem naspäť, prišiel výnos, nič, ideme domov. No a teraz proste prišiel Mobius, prišiel Monarch, koniec. My sme tí majstri sveta. My vám tu ideme meniť čas, priestor, všetko a teraz pozerajú, čo? Neblbnite, to je pakáreň, to nebudeme robiť. A to zas bol projekt jak to nazvať, oval. Normálne oval, jak u nás oval, oval. Yeah. A teraz proste ako tam už oni pochopili, oni rovna sa v CIA pochopili, aha, tu niečo nesedí. Ako? Však vy ste si povedali, čo chcete, my robíme. No ale my sme toto toto sme si my nepýtali. No tak do krása, chcete vyhrať vojnu vo Vietname alebo nechcete vyhrať vojnu vo Vietname? A to už začalo smrdieť. No. A toto sa stalo, oficiálne toto bolo práve v tom spomínanom 72., keď toto celé to hruplo, Watergate, a to bol dôvod, prečo sa začali masívne v 72. práve, lebo niekto povie, že ha, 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 hi, hi. Ale toto boli tie skutočné dôvody, kedy CIA zistila, že keď CIA zistila, že celý projekt že nie oni to kontrolujú, ale že oni sú kontrolovaní, že MK Ultra je totálne rozrastená agenda po, ja neviem, koľko to bolo, 25 rokoch plus minus, že DARPA, ktorú nikto do toho nie, ako kto ste vy, hej, a vtedy bola ešte ARPA, beriem naspäť. Proste ako z ničoho nič, hej. Vtedy, lebo to je veľmi také zaujímavé, hej, že ARPA DARPA jedno z toho v tom čase
sa bola premenovaná z DARP, pardon, z ARPy na DARPu, čiže preto ARPA, Advanced Research Projects Agency, sa pridalo D, čiže DARPA, čiže Defense, ako pre službách ministerstva obrany a proste všetky tieto veci. A zase rok 1972. Kto tu si myslí, že všetko bolo v tom 72. náhoda, tak nech sa zoberá, ide do háj, alebo náhody neexistujú. A proste, a tu sa oni chytili za hlavu. Ešte aj tí neveriaci si povedali, Ježiši Kriste, čo ideme teraz robiť? Ste si to nechali prerásť cez hlavu, tak si to riešte. Hej. A tu bol ten problém. CIA si povedala niečo, zrazu sa ukázali, vystoupilo tam tých, to bolo tých povestných, tých povestných 12, predtým MJ, Majestic 12, oni si len prepožičali názov, ale to by bolo zase na inú reláciu. A teraz, a vy ste kto? No však, z DARPy, čo chcete? Aká DARPA? Čo za DARPA? My vieme, no však neviete, kto je DARPA? No veď dobre, no veď vieme, však ste sa premenovali a... No, my sme prišli ako vyslanci projektu MKUltra. Aký vyslanci? O čo nám tu ide? A zrazu mega prúser, jak Brno, rozumieš ma? Pretože oni tam už mali tieto agendy. Túto agendu. Rozumieš, má tak tam mali pekne krásne. Kruger, Mobius, Monarch, Shoreline, Trinity, Ultimate mali tam všetko. A teraz si predstav, po tých 25 rokoch, ako sa im to nerozrastlo. Im sa to totálne vymklo spod kontroly. A čo bolo za tým? A prečo to tak bolo? Ako si pekne povedal, nažavili sme poslucháčov a povieme si po pesničke. No, přátelé, no, to bylo pěkné teďka. A já jsem právě, protože jsem viděl, že se budeme pohybovat v těch 50. 60. letech, tak jsem dneska volil písničky já a vzal jsem si takové krásné rock'n'rolly, které nejsou běžně známé, ale právě v těchto letech se hrál co? Rock'n'roll. Tak přátelé, jsme tady zpět po jedné rock'n'rollové písničce, která snad se vám nebyla. No? A já prezradím, že jsme to skoro nestihli, tak to useklo ľudia, no to, ježišmaria. Hele, ti rock'n'rolloví interpreti se s tím prostě nesmluvili, jako ti to řezali prostě od pasu. A jako žádné feel in, feel out a prostě to jelo prostě šup na první dobrou a na čtvrtou dobu se to utlo a hotovo. Ale nicméně, přátelé, máme tady Petra Insidera, bavíme se dneska o projektu MK Ultra a o tom všem, co kolem toho bylo. Bavíme se o vládních a nevládních organizacích, jak vznikaly z normálních firem, jak se stávali mocnějšími, jak se ty vazby všechny prolínaly. Můžu vám říct, že i já mám problémy to sledovat, takže obdiv veliký, že jsi schopný vůbec se to takhle jak skládat a já se těším na další hodinku vysílání, no už máme jenom 3/4, takže prosím. No víš čo, ani ma neštví, že máme len 3/4, lebo máš vidně tu. No, vidíš to tak. Čo budeme robit další hodinu? No, můžeme to dotočit do záznamu. Ne, humor musí být. Mm-hmm. No, jsem tak rozmýšlel, že čo by sme, kde by sme jako nějak pokračovali. Záležitosť, alebo proste oni v tom 72. naozaj boli postavení pred hotovú vec. No a teraz a čo ideme robiť? Čo ideme robiť? Objednávka zniela jasne. Vyhrať vojnu vo Vietname. Joj, no a to už asi ani veľmi nie a tak. Čo veľmi nie a tak? Povedali ste vojnu vo Vietname. A to bolo vlastne predtým, než teda no predtým.
to už masovo, ako sa povie, to už horel plameň masových protestov, proti vojne vo Vietname, lebo tam veľmi veľa ľudí, teda vojakov, aby som bol presný, ale nielen vojakov, ale proste celého toho takého personálu okolo toho tam pošlo. A Watergate do toho, teraz ARPA sa premenovala na DARPU jedno s druhým. No a celkovo to proste ako bola, tá spoločenská atmosféra nebola dobrá. Povedal by som kritická. Pod ťarchou celej tejto situácie rozhodli, že sa začnú sťahovať. To bolo v 72. No a práve vtedy sa naplno ukázalo, o čo sa jedná. Spomínané organizácie, môžeme ich kľudne vymenovať, ktoré vtedy už teda takto. Už neboli firmy, už neviem, ako už vtedy by som pomenoval, že hraničili niekde alebo kolidovali medzi pojmami nadnárodné korporácie a organizácie. Krüger, ktorý naozaj dodával nanotechnológie, Mobius, ktorý aj dodáva do dnes, Mobius, ktorý vytvára akýsi imaginárny iluzionistický svet pre tých, ktorí sa nechajú nejakým štýlom ovládať. Monarch, ktorý sa snažil do dneska, či už viac alebo menej úspešne, ovládať čas a priestor, časopriestor. No, projektu Oval sa dostaneme za chvíľu, lebo to je tiež ako proste čisto špecifická kapitola. Shoreline takisto dodával rôzne technológie, ale on zasa vyslovene vo forme rôznych substancií chemických v zmysle explozívnych a tak ďalej. Trinity T zasa, to je organizácia, ktorá sa zaoberala vyslovene výskumom, výzvedom, dami a výskumami historických, teda znalosti historických Haló, Pepe, už se smí, nějak odmlčel? No, hej, lebo... Cítíš myšlenky, jo? Ne, len som pochopil, že asi troška prekopol mikrofon, keďže mi tu vypadol voltmeter. Trinity sa zaoberá vyslovene výskumom čoho? Výskumom poznatkov starovekých civilizácií, tak by som povedal. No, vypadá, že mi ten Peter vypadáva častý. No a Ultimate to bolo už spomínané. Aspoň myslím, že sme o tom hovorili. Mm-hmm. Tiež technické záležitosti, keď sa pokúšali aj medzi iným aj o alternatívne pohony. Takže asi tak.
Vy, já se ještě vrátím k tomu, když ty jsi mluvil o tom, že ve své podstatě tam hodně ten projekt byl zaměřený na to, aby se pomohlo té válce ve Vietnamu a ten Vietnam nedopadl. Tak bylo, no, ano. A ten Vietnam přesto nedopadl, jako jo? Ne, nedopadl. No tak, když jako Vietnam byl poměrně velký průšvih americké armády, tak nějak podobně jak Korea, takže ty asijské země jim tam nějak moc jako do toho portfolia nezapadly a z toho Vietnamu museli vycouvat, protože ten Vietkong jako fakt díky té partizánské podzemní válce jim dával docela dobře zabrat a vlastně nepomohl ani ten napalm a podobné věci, které byly docela brutální teda, jako to použití. Sedím, že tam člověče nehodili ještě nějakou jadernou zbraň, člověče. Jenom hlavici. No tak oni si to uvedomovali veľmi dobre, že tam nemôžu použiť ich vlastné jadrové zbrane kvôli tomu, že by sa to nestotožnilo by sa to s filozofiou tou, ktorú projekt MK Ultra paradoxne razil, že jadrové a proste takéto zbranie termonukleárne zbranie? Áno, termonukleárne, že to proste Tio, zase z mi vypad, Petře, seš tam? Som tu. Jo? Hovorím, že to je proste šialené, že taká tá, aký výraz použijem, to bol paradox, hej. No. Čiže toho, ja ešte sme, aby som to dokončil. Čiže Trinity robili hlavne toto a pretavovali tie vedomosti, alebo proste to viedení, lebo my nemáme také slovo v slovenčine z historických alebo od historických, ja neviem, starovekých a ešte neviem akých pravekých civilizácií do moderných technológií, ultimate, ako som hovoril, nanotechnológie na sceľovanie obrnených, neviem, ľahkých a stredných vozidiel, ťažké. Viem, tie sa tam asi veľmi nepoužívali. A Umbrella sme povedali, to i robili chemické, biologické a biochemické zbrane. Mm. Neviem, či... Lebo akože dá sa pokračovať aj ďalej, ale som prekvapený, že na takúto práve docela dosť zaujímavú tému a nikto nám ani nepíše, ani nevolá, tak som prekvapený. No vidíš to, čoveče. Asi to je tak nosné téma, že k tomu mají prostě málo informací nebo vůbec. Já si myslím totiž, že o tom se až tak moc neví, jako jo. V akom zmysle slova neví, teraz nerozumím. Ty podrobnosti prostě, jaké jsou ty vztahy mezi těma jednotlivými vládními organizacemi, nejsou běžně k mání, nejsou volně dostupné, anebo ty informace prostě nejsou tak, že by se daly uchopit a ještě i ty vazby na to, kdo tam vstupoval z těch společností, potom se přetvářel, slučovaly se ty společnosti do korporací. Jako já ti řeknu, že třeba já v tomhle taky mám velice omezené znalosti, nikdy mě to prostě nenapadlo tohle zkoumat. A relativně jsem rád, že ty informace tady padají a že můžu to poslouchat, můžu si to nějak třídit, protože hlavně mě zajímá, anebo si to snažím se si to vždycky transformovat do té dnešní doby, co se dějou za různé politické machinace v tom světě. A vzhledem k tomu, že se na to takhle dívám, tak mi některé věci právě jako dávají smysl, protože zjišťuji, že ne vždycky to, co na první pohled vypadá jako úplně naprosto zřejmá věc, tak má spoustu takových těch zákulisních odnoží a snažím se to tak nějak chápat, no. Ještě jsem možno asi nepovedal, keď se tak pozerám,
také z tých najznámejších, že čo robil Shoreline. Shoreline tí takisto dodávali rôzne technické veci rôzneho charakteru, ale tí sa snažili hlavne tie, čo by som pomenoval, ako by som ich pomenoval, technológie na skenovanie mozgu, proste prvé modernejšie a dokonalejšie EEG prístroje a proste všetky tieto záležitosti dodávať. Hele, já se tě zeptám takhle, když byl atentát na Kennedyho vlastně, tak ten člověk, ten, který ho spáchal, tak trpěl taky takovou amnézií, ztratou paměti a mluvilo se dost hodně o tom, že vlastně z jeho paměti bylo prostě manipulováno. Jako dá se to vůbec jako kdyby takhle přiřadit k tomu Shorelineu? Tam je to problém. Pretože to nie je ani Shoreline, ani jednoznačne Trinity, tam ich je viac. Tam Shoreline, oni to vyrábali, Mobius vyslovene vytváral, teda vyrábali tie prístroje. Mobius bola programovacia firma, ktorá, ja neviem ani úprimne povedané, to boli takí inžinieri, ktorí podchádzali z mnohých firiem. Bola maličká firmička, ich tam bolo myslím nejakých 20 alebo 30. A to boli top inžinieri, najlepší. Vytvorili taký nejaký konštrukt, takého Matrixu kvázi, ako bol zobrazený v tom filme. Čiže biele nič a čo chceli, to tam do programu naprogramovali, doprogramovali. Lebo takto. Trinity im vždycky, a skoro vždycky im na niečo poskytli tie kúsky skladačky, ktoré chýbali, a oni to tam vedeli nejakým štýlom proste vyriešiť ten nedostatok, ktorý bol. Teraz dobre dohája, zase tu niečo chýba. A to dohája niečo chýba, oni mali alebo vedeli dostať z práve z tých dávno civilizačných, neviem, proste múdrych textov. Takto by som to ja pomenoval, to je jedna vec. A druhá vec, ako hovorím, Shoreline ten mnoho tých technológií vyrábal. Ultimate spolu s Krugerom TV, teda Shoreline vyrábal také tie jemné technológie, ale mimo štandardné. Ultimate a Kruger vyrábali technológie, tie vyslovene malé, teda mini technológie, čiže to sú od nano na minus x na minus 9 a menšie. Ultimate, ty vyrábali väčšinou, nebo spíš proste vyvíjeli? Asi oboje dohromady, že? První vyvíjeli a pak vyrábili. Vieš čo, áno, zle som sa vyjadril, áno. Lebo no tak to áno. Najprv to muselo niekto vyvinúť, ale potom to oni aj vyrábali. Áno, áno. Najprv to vyvíjali a potom to vyrábali, áno. Ultimate skôr nejakého takého toho vojenského charakteru v zmysle niečo na také buď ochrana, čiže nazvem to pancier alebo niečo a potom aj nejaké strely. A Kruger to bol vyslovene nejaké vysoko sofistikované záležitosti, čiže poviem systém jemnej, oni to volali jemnej sily. Proste naozaj Ultimate bola hrubá sila, Kruger jemná sila. Oni to tak nazvali proste.
Hele, my jsme ještě, víš co, aby jsme z toho nahoru nevycestovali, protože ty jsi v té první hodině slíbil, že k tomu, že v tom večeru se dostaneš k Elonu Muskovi, a já tady mám i otázku právě od jednoho našeho posluchače. Já se k němu právě, že chcem dostat. Tak až se k němu dostaneš, tak já ti položím tu otázku, jo? OK. Shoreline jsme povedali ten, alebo jsme, teraz nevím, povedali jsme v Shoreline, teraz už nevím. Už jsem aj já zamotaný. No, asi ano, si to napíšu. Shoreline jsme povedali, že tí boli, to boli oni, ktorí vyrábali nevojenského, no, Shoreline vyrábal vyslovene civilné technológie, ktoré boli väčšieho charakteru. Čiže nie boli väčšie. Monar som spomenul, oni sa dostali, vystrelili raketovo a je to momentálne najväčšia korporácia na svete. Samozrejme nie je nejaká taká, ktorú viete niekde nájsť na internete. V projekte alebo Operation alebo Project MK, zase MK Oval. Oval, čiže ako ovál, krivka, prostě zakrivený a kružnica. Hele, máš k tomu nějaké vysvětlení, proč zrovna třeba se jmenují takhle ovál? Protože oni jejich ultimátním cílem bylo zakrivit priestor a čas, respektive narušit kontinualitu priestoru a času, čiže já nevím, že dobré, teraz strelím, ja som ty, predstavujem si to, si, ja neviem, niekde na Morave strelím, ja neviem kde, ale napríklad si v Brne, a ty nechceš ani ísť autom, ani letieť lietadlom, ale nechceš ísť ani teleportom, proste luskneš prstom, máš na ruke hodinky, predstav si, a budeš, ja, čo ja viem, a budeš do Bratislavy, to je blízko. Naštveš sa a chceš ísť do ja neviem, do Kapského mesta v Africkej republike. Ja, len preto, že máš nejaké hodinky. No, nie sú to hodinky, ale zariadenie, ktoré vyzerá na vlas rovnako ako hodinky. O toto im išlo Monarchu a preto vlastne Oval, Project Oval, alebo teda Project MK a Oval, to MK tam už nikto neriešil, lebo to bolo, to je vždy. Buď to bolo Operation, čiže dva druhý názvov mali. Buď Operation, to MK tam nebolo, teda operácia, to MK tam vy nepriradili, alebo potom bolo, to bol jeden spôsob označovania tých dokumentov, druhý spôsob označovania nebol Operation, teda operácia, alebo Project, čiže projekt, zase aký, a pred to aký vždycky mal, teda bolo priradené MK, čiže MK, MK, Oval. Čiže asi tak. No. A momentálne je to najväčšia korporácia privátna na svete, najväčšie aktivity majú v USA, severo, východ, to sú vlastne skalnaté hory, tam tých mnoho štátov, oni majú sieť obrovských, myslím, to je nejakých 6 či 8 štátov pod USA, pod ktorými majú sieť obrovských podzemných komplexov. Je to relatívne nedaleko štátnej hranice s Kanadou, tam ako máš tých 5 veľkých jazier v USA, to je jedna krajina, teda jedna oblasť, a druhú verte, neverte, berte, neberte, CERN, to je ich vlastne zariadenie. CERN vo Švajčiarsku. Mm-hmm. To oni komplet financujú.
vlastne všetky tie veci, ktoré sa tam nejak neviem, diali, také tie podstatnejšie dvoja záležitosti, ktoré tam prebehli, pokusy, experimenty, to tam oni čo? Financujú, plánujú a tak ďalej. Mm-hmm. Sem tam sa niečo podarí. Príklad, keď to rupol ten magnet, hej, no samozrejme, že rupol magnet, pretože oni to konečne potrebovali mať pre seba. Teraz všetci, no a to ty vedci v tom CERNE, to sú takí exoti, nevedia si vypočítať tam, koľko ich tam je, a neviem, majú 28-30 kilometrový hadronový urýchlovač v CERNE a nevedia si to vypočítať, najlepšie hlavy sveta. Proste robili si s nich srandu z tých vedcov. No, borovú figu toto sa stalo. Jednoducho si ten CERN celý potrebovali na nej niekedy sam 2-4 roky izolovať úplne pre seba, aby tam nikto nemohol vojsť, lebo ten CERN má neviem koľko poschodí. To nie je jednoduché, leže len tak hurá vynález stredisko. Hej. A proste oni si to urobili, vyriešili tak, že tam nikto iný nechodil. Pretože ani tí vedci tam nemali prístup. Oni mali vôbec celé to stredisko bolo uzavreté. Hej. Taká pikoška len. Vtedy, keď sa to stalo, nebolo to až tak dávno. Čiže oni myslia na všetko, tento monarch. Alebo títo ľudia z monarchu. A je to najväčšia korporácia na svete. No a keď si povedal, no dobre, ale Peter, veď už ten Elon Musk, nech sa páči. On je v rade riaditeľov Monarch Corporation. Keď si chcel, nech sa páči. Ještě jednou, já jsem teďka byl takový nepozorný. Ten dotaz. Tak. Máme tady... Počkej, já se pýtám, či si pochopil, čo sa ti snažím hovoriť. Ľudia neviem, ja vám to môžem zopakovať ešte raz. Celú dobu, keď si hovoril, no dobre, ale veď na začiatku si spomenul Elona Muska, ešte raz hovorím. Monarch Corporation, najhoršia, ale zároveň aj najväčšia korporácia na svete, ako sa povie behind the curtain, čiže za zástenou, za záclonou. Elon Musk je v rade riaditeľov. No. Čiže je tam, preto má zelenú všade, kde len chce, a všade ho vítajú na červenom koberci. No, tady práve... Neviem, ako, môžem o tom rozprávať, koľko chcem, ja nemám problém, ale keďže si vravel, že je otázka... Jo, tá otázka práve sa k tomu, oni sú už dvie, ale k tomu Elonu Muskovi sa vztahuje práve tadle, a ja ti prečtu. No, dobrý večer, prajem, pozdravím vás do studia, mám otázku k tomu Elonu Muskovi. Je to hybrid alebo crossbrid? Inak je to... Hruza, čo sa týka tých tajných projektov MK Ultra, to je strašné svinstvo, aké pokusy robia na ľudstvu. Tak, doufám, že som sa s tým popral, s tou slovenštinou. Crossbrid nebo hybrid? No bohužiaľ, alebo našťastie, preložte si to ľudia ako chcete, na naše šťastie crossbrid, čiže vytvorený umelo, pretože keby to bol hybrid, ale keby to bol aj len hybrid, čiže nejak, no, ako to mám slušne povedať, pred tým tri bodky, lebo deti nenosí bocian za tým tri bodky, ešte nie sme po desiatej, tak to musím takto povedať, ja predtým to je rozmazané. Jo. No, lidi se mě tady ptají třeba na takové i novinky, o kterých počkej, jsi třeba... Počkej, no, já počkej, tě nechám domluvit. No a teraz ide o toto, že keby sa aj len prirodzene niečo podarilo, no tak proste, ako ja vravím, no tak to by táto príroda bola, ale že hnusne nespravodlivá, aby niekto takýto prirodzene vznikol. No, ale sorry, no musel som trošku, lebo toto je taká vážna téma,
A teraz prostě jako urve ti to dekel, no tak to musíš prostě aspoň trošku odlehčit, lebo... Já tě naprosto chápu, ale jedna taková docela výbušná téma, která teďka vlastně provází ten mediální prostor, je to, co se děje v Číně. A to se týká těch koronavírů a posluchačka, nebo posluchačka, asi nejsem jistý, protože to přišlo na mobil, se mi právě dotazoval, jestli o tom nemáš nějaké blížší informace. No, chcel jsem ještě dokončit takto. Čínská vláda, berte, neberte, alebo verte, neverte, rozhodli sa, že urobia lockdown, čiže absolútnu izoláciu od zvyšku sveta, myslím, 3 či 4 mesta, je tam nejak 20-25 mŕtvych, 500 či 600 nakazených, nechcem vravieť teraz nezmysly, plus minus, je to veľmi orientačné. Čínska vláda má tiež určité zbranie, testuje protizbranie a ako slovo dalo slovo, podali si s umbrelou ruky. Umbrella povedala, že spraví všetko možné aj nemožné, aby čínsky nepatent, proste nejak ten vzor technický 5G mohol fungovať aj v USA. Proste dali sa do boja s veterným mlynom menom Monarch, ktorý vlastne funguje, cez ktorý funguje, teda Elon Musk funguje, no, sorry, Monarch funguje cez Elona Muska a to je proste Dávida Goliáš, to je boj s veterným mlynom. Áno, aj toto je schopná urobiť čínska vláda. No. No tak ale pozri sa, keď niekto nebol schopný varovať Pearl Harbor a neviem koľko, 5 či 6 tisíc námorníkov a vojakov tam zomrelo, len aby USA vstúpili do druhej svetovej v 41. alebo ja neviem v decembri, alebo ja neviem, keď tam 3 či 4 tisíc ľudí zomrelo v dvojičkách v 2001. 11. september, no tak vieš, no tak ako... A tých je aspoň menej. Som strašne hnusný, ale keď si to tak zoberieš, ľudský život má malú hodnotu. Ako ľudia ma budú za toto nenávidieť, ale smutná realita. Lebo sú dve možnosti ľudia, ako sa s vami môžem baviť. Buď vám budem dávať všelijaké krásne okuliare značky, nebudem hovoriť, nejdem robiť reklamu a všetky budú rúžové a medíky vám tu budem, chlebíček s medíkom a neviem aké motúziky čím navoňané ťahať po podnos, ale ja vám nechcem hovoriť utešiteľné lži, ja vám chcem hovoriť krutú pravdu. Môžete ma za to znenávidieť, prestať počúvať, šíriť o mne dokonca lži a nepravdy. Ja som si na to zvykol. Radšej byť nenávidený pre toho, kým som, ako byť milovaný pre koho, kým nie som. A ja to myslím spätne vážne. Každému to hovorím, komu sa nepáči tento typ informácií. Ja som ešte zabudol povedať, lebo my sme sa vlastne o niečom bavili a podstatná vec. Projekt Oval, čiže základným cieľom bolo už spomínané otrhnutie, pretrhnutie kontinuality, čiže nejaké logické postupnosti času, priestoru a náväznosti časopriestorovej línie, teda kontextu existencie. Z toho nám vznikol Monarch. No ale toto, čo... Ako ľudia, toto je zlatý klinec programu. Nie, to nie je zlatý klinec programu. Hřebík. Toto je posledný hřebík do rakvy, ktorý ma dostali a... Naštvíte ma ľudia miliónkrát. Nestane sa nič. Naseriete ma len raz, ale utekajte.
Toto som ja povedal, keď som si proste nejak dával dohromady celé tieto materiály na januárovú dvojšovku, teda dva programy január, čiže pre vás bratov Čechov leden, a proste toto je katastrofa. A to je projekt Disney. Projekt Disney. To je proste niečo, čo ja to nerozchodím. Ani som sa všeličo som zažil. A toto je proste niečo, čo je mimo mňa. A to sú experimenty na deťoch. To je proste totálny atak na primárnu a sekundárnu, primárne, sekundárne a alebo deti terciárne potreby, čiže nejak také, že kultúrne vyžitie a tak ďalej, oni nie sú až tak schopné, teda nemajú ten pocit zodpovednosti. Príklad dieťa, určite to mnohí viete, tí, ktorí neviete, možno budete prekvapení, niekde medzi 8. a 10. niektoré až 11. rokom života si uvedomuje, čo je pojem smrti. V smysle pozor, že to nie je ako teta alebo ujo, lebo tak sa deti to tak hovoria. Vo filme, že ja neviem, sa vystrelí a je tam vrecuško s červenou, ja neviem, s nejakou farbou alebo s kečupom, teta alebo ujo po filme vstane, hej, a proste toto, oni toto zneužívajú, že tie deti sú najtvárnejšie. Proste naozaj od ja neviem, kedy si vôbec deti začínajú niečo uvedomovať po prvé, a kedy si začínajú niečo pamätať po druhé, a kedy sa začínajú socializovať po tretie, to je nejak od koľkých nejak 3 roky sa chodí do jasiel alebo do jaslí, alebo nie, 2 asi nie, 3 roky však, či? Přesně, ve 3 letech, no víceméně, dívej se, chodilo se i od 2, záleží na tom prostě, jak ty jesle jsou vybavené. Dokonce i dřív odkladali matky, vem si, že ve většině států Evropské unie máš velice krátkou mateřskou, jo? Dokonce někde máš jenom půl roku, jo? Takže no, oni něco někde ty děti musí nechat, když musí... No, ale já jsem, ano, len já narážám na to, že od plus minus od těch 2 rokov, hej? Hele, já mám vnučku teďka, začala chodit do takových, jako kdyby předškolky, to znamená, dá se říct, že do jeslí, ona už je poměrně dobře, velice dobře mluví, prostě má návyky bez problémů. Sorry, že jsem ti skočil do toho, ale musím, teraz si představte, že tě 2-3 ročné děti někdo zoberie. A prostě, jako také filmy jim tam ukazuje, ale pozor, to je to, to nie je humor, že to má Jerry, alebo ja vlastne neviem. Lebo to sa ono volalo, že Disney, teda pôvodne Walt Disney a všetky tieto záležitosti, potom animáky a kože a bude humor. Ne, proste už v tej druhej polovici 60. rokov vyslovene tie... Netuším, z akého dôvodu a titulu sú to brané ako rozprávky, ale proste pre mňa je to stejná ves, proste úplne to isté ako porno. Proste to násilie a ja neviem, proste keď udrží nôž 12-13 ročný alebo ročná chlapec, dievča 14-15 ročný, naštve sa, mláti s ňou, s ním puberta, hej, a teraz proste šup je dopichaný, mama, otec, teta, ujo, to je jedno, no nie že jedno, ale v zmysle proste niekto z rodiny, a teraz aha,
Ale to je to, že veľa z tých detí to robí, pretože sú ešte under age, čiže pod hranicou trestnoprávnej, ako to poviem, zodpovednosti. Respektívne to robia tak, že tí dospelejší, tie staršie deti navádzajú súrodencov, či už plných súrodencov, alebo že majú spoločného otca, mamu, alebo sú vyslovene od dvoch rôznych rodičov, ale proste a tak zmanipulujú to mladšie dieťa na ten zločin akýkoľvek, že vlastne ten, ktorý to ktorý zmanipuloval, zostane čistý. A to mladšie dieťa, tomu sa nestane nič. Lebo ani nejaká tá poviem výraz, no čo, ak má kde byť, kde skončiť, tak ide. A oni to väčšinou robia tak, že ide, ja neviem, k nejakým starým rodičom, alebo do pestúnskej starostlivosti, alebo volá čo také. A toto je Disney Project, vážený. Toto je Disney Project. O tom toto je. O tom to je firma Walt Disney. A proste všetky tie... Ja ani neviem, aj 20, teraz je to 21st century a ani neviem, koľko ich teraz. Lebo oni to bolo tak, raz sa rozdeľovali, potom sa spájali a Pixar Studios, to sú oni zase tie animáky robia, no všetky tieto korporácie a neviem, ako proste na deťoch toto robiť proste ako a úplný, ako poviem, totálna prasačina pre mňa, keď toto robia, toto, a ešte, aby vám ľúto nebolo, alebo mne, alebo hoci komu, im dávajú proste také drogy a neviem čo, od Umbrella im to dávajú. Z Mobiusu im dávajú programy do hlav, čiže nejakú fiktívnu, neviem, realitu alebo volačo. A s tým, že oni si vytipujú špeciálne nadaných jedincov, ja neviem, telepatia, telekinéza, naozaj nevymýšľam proste normálne do určitého rádiusu, čiže polomeru, priemeru, dokáže zmeniť čas, priestor a oni kradli tieto deti po celom svete na lokálnych brančoch, branch ako pobočka celosvetovo, pre monarch ich kradli. Ako chce se mi Blade velebnosti, proste, sorry, toto ani po slovensky nepoviem, proste ako toto nie je zlatý klinec, zlatý hřeb. To je posledný klinec do rakvy. Proste ako. Ja som ani nevedel, či toto vôbec povedať tu na. Ale proste takéto svinské veci. Ale tie veci by neexistovali, keby v tých s prepáčením zasratých 40. a 50. rokoch nebola tá objednávka taká, aká bola. To nebolo, že vyhrajme vojnu. Nie, to bolo proste dostali nejaké veci. Lebo ani 90% to tak bolo. Skoro, pravdepodobno skoro zhraničia sa z istotou, že ani oni sami presne nevedeli, čo chceli. Tá objednávka sama o sebe by až tak nevadila. Alebo tie objednávky. Tá ľahostajnosť počas tých 20 rokov, to bolo celé zle. Áno, nech sa vám páči. Vďaka vláde USA toto tu máte. Pustite sa do mňa všetci, ktorí ste prozápadne orientovaní. Je mi to jedno. Toto sú fakty. Toto sú fakty. A tých 45 plus minus rokov vďaka tomu, že oni sú takí veľkí, akí sú, všetkých týchto, neviem, 7, 8, možno 10 týchto korporácií,
cez projekt MK Ultra, ktorý je združený a stále funguje, tento projekt cez agentúru DARPA, cez ministerstva dve obrany a vnútorných záležitostí, teda ministerstvo vnútra, vydiera celú vládu USA na čele s prezidentom. Ty nemôžu nič. Pardon za výraz, nemôžu ani hovno. Pokým si títo nepípnu, teda opačne, pokým títo nepovedia, ty si ani nepípnu. Preto sa všetko neviem, deje to, čo sa deje. Preto dovolili, lebo to bolo postupné. Bol prvý pápež slovanského pôvodu a nie hociaký, ale z východného bloku, vtedy ešte východného bloku, Karol Vojtila, Jan Pavol II, zvolený v 81. Preto zaokrúhľujem veľmi, 10 rokov na to, jednu dekádu padol bývalý východný blok. Prečo? Figu borovú, ako niekto tvrdí, že no preto, lebo s tým kapitalizmom už tej druhej polovici 80. rokov to bolo také, aké bolo, ale oni sa na to vykašľali, liberálni ekonomovia, no celkom to tak nie je. Kúpili si tých 20 rokov času, ale neriešili to, hej, potom akože po tých 20 rokov, čiže v 2008 prišla kríza, porovú figu, lebo oni potrebovali ďalšie objekty, o nich nevolajú ľudia, ďalšie objekty na experimenty, zvracať sa mi chce z toho. Toto spôsobil Západ, toto sú idoli vás všetkých prozápadne orientovaných. A môžete ma za to ukameňovať. Je mi to jedno. Je mi to jedno. Tak toto bolo. No. Jako no. Je to nepříjemné, no. Je to, a je to takové fakt složité. Složité, já třeba co se... Pre mňa to nie je složité. Pre mňa to nie je složité. No, ale já se s tím vždycky tak nějak špatně vypořádávám s těma tyhle věcma, víš? Počkaj. Ja nehovorím následky veci. Ja hovorím, že viem jednoznačne, ktorá strana je na chybe. Tu sa nemám o čom baviť. Tu sa ja nemám osobne o čom baviť. Absolútne sa nemám o čom baviť. Hele, tady nám ještě Martin nám tady, většině nám tady píše nějaké dotazy, on se ptal i na toho Walta Disneyho, jestli zase opět, jestli byl kříženec hybrid nebo crossbreed, ale já si vždycky myslím, že ono to není úplně tak jednoduché, že by vždycky ten majitel nebo ten, po kterém nese třeba název to studio nebo ten podnik, že by vždycky musel jako kdyby... Ale management rada riaditeľ a management boli im poplatní. No? Ak sa na to pýtaš skrátka a dobre, žiadne zložité odpovede. Im poplatní boli. Mm-hmm. Im poplatní. No. A potom Martin ešte píše, tak preto Západ zbieral info o krvi dieťaťa ze Sovietského svazu za komunizmu. No, to si pamatujú na túto aferu, že tohle probíhalo. No už si vypovedaný. No. No. Presne o tom toto je. Hele. Pretože lenže zase akože dobre, nemôžem prísť a nemôžem povedať, poprvé politický režim, kde sa všetko všetkým zakazovalo, dobre, chcelo sa zakazovať, kde všetko všetkým malo byť nejak plánované a dávané a tak, plus tie, poviem, sociálne istoty určitú dobu mohli fungovať, ale nemohli byť z dlhodobého pohľadu trvalo udržateľné, ak sa bavíme o bývalom východnom režime. Len proste celý ten lenže pozor, ja nehovorím, že Západ iba,
ale aj ty, čiže konkrétne, keď sa bavíme Gorbačov, lebo on tu proste ako začal perestrojku, čiže glasnosť, čiže slobodu, perestrojku, taký ten reštartovaný socializmus, toho považujem tiež za zrazu celého toho režimu a systému. Lebo on to povolil. On to povolil. A potom to už, potom keď už on to nejak toto, tak už potom sa to začalo rúcať samo sebou. Ale ja som len toto chcel povedať, že bolo to dvojaké, dvojaké. Najprv, že oni zadali objednávku, nikto neriešil, čo sa deje vo vnútri, ale vrátane si aj jej, a potom už bolo neskoro chytať sa za hlavu. Čiže tých vinníkov v rámci USA, tí boli, akí boli, a potom spoluvinníci boli všetci, nielen USA, všetci, ktorí prikývli. Čiže vrátanie vrcholových bývalých predstaviteľov bývalých východných režimov, ktorí na to prikývli, že nehovorím, že však bola by vojna. To je jasné, bola by vojna, keby že sa nedohodnú. Len no, oni na to prikývli s tým, že oficiálna vláda USA, predstavitelia dodnes nechce priznať, ako, do akej miery sú vydieraní poprvé a čo všetko na nich vedia, čiže ako sú silne držaní pod krkom a ako ich vedia pridusiť, ako sú vydierateľní za všetko, lebo vydieraní a vydierateľní to sú dva rôzne pojmy s obrovským rozdielom. Toto by oni nikdy nepriznali. Hej? Prečo bola, ja neviem, prvá, druhá vojna v Iraku 91 od 2003 do 11. To iracká prvá bola Puštná burka, druhá bola iracká sloboda. Teraz Afganistan, Afgánska, neviem, ako sa to volalo, tá končí len teraz. Napríklad. Spomínaná minútku, dve mi daj, prosím ťa. Prečo rozbúrali sever Afriky od Alžírska, Tuniska až po blízky a stredný východ? Skúšajú všetky možné zbranie. A čo a ako bude? Respektíve nebude fungovať. A ak, tak ako efektívne alebo neefektívne. A toto je to proste, že rozumieš, že aj tí spojenci NATO, proste ako v NATO, v tej organizácii, akože nie NATO, ale NATO s veľkým, aby som, ja viem, že poslucháči chápu, ale aby to nebolo nejak príliš prekombinované. Proste, ako oni sú fakt takí blbí, oni sú všetci fakt takí blbí, že nevidia tú nelogickosť a nekonzistentnosť krokov vlády ako vnútroštátnej, tak aj zahraničnej politiky, teda vlády USA. A teraz už, keď je to mega prúser, lebo prišiel Trump, lebo teraz už sa to všetko valí samospádom, absolútne už to nemá nikto pod kontrolou, jediný, kto to má pod kontrolou totálnou, naozaj, to je takzvaná totalita MK Ultra, odkedy prišiel Trump k moci, tak proste ako, a teraz sa všetci chytajú za hlavu. Trump je pri moci, čo ideme robiť? Teraz ste na to prišli? Vy ste si to za tých 45 rokov nevšimli, ako sa to postupne pomaly, ale postupne rúca. Rozumieš? Proste ako primitívne veci. Veď ako ľudia, kľudne sa pýtajte na budúce, neviem, asi dám, buď to ako nejak aj termínovo presunieme, lebo na budúce by som chcel mať aj taký trošku špeciál k tomu, čo sa deje aj na Slovensku, aj celkovo.
možno bude praviť v bežnom termíne, možno nie, nesľubujem. Ale proste ako toto sú veci, ktoré ja neviem. A tí ľudia na polke sveta, tri štvrtine sveta sú takí blbí? No tak tým pádom ten mainstreamový brainwashing, hej, ten Mobius, ten Mobiusácky Matrix, alebo tento posúvanie času a priestoru od monarchu, tak tým pádom to funguje sakra dobre. Keď si to nikto, neviem, či naozaj nevšíma, či nevie, alebo nechce všimnúť, tak potom neviem. Hele, já si myslím, že to je tak obšírné téma, a co se týká té manipulace vlastně té mladé generace, že opravdu by možná, pokud si to rozmyslíš, tak by nebyl špatný o tom udělat celý pořad, protože je to velice zásadní problém, který vlastně se děje teďka na celém světě. A myslím si, že bylo by záhodno, aby jsme tomu věnovali určitý čas, a pokud máš k tomu bližší informace, nebo i pokud máš třeba informace o tom, jak se tomu bránit, jak tomu předcházet, tak by to byla velice dobrá náplň pro příští vysílání. Rozmýšlel jsem, že já něco také urobím, len predložujeme už a jsem ti chtěl říct, že už 6 minut jsme přes čáru, no. No, ja veľmi pekne ďakujem všetkým, ktorí nás počúvali, či už naživo, alebo aj budú počúvať z archívu, za pozornosť. A takisto veľmi pekne ďakujem, neviem síce ktorému štúdiu, ale nasledujúcemu za... Štúdiu Karáňov, ďakujeme moc za prostitutu. Áno, za poskytnutý priestor, ale toto som jednoducho mal potrebu povedať. Ďakujem vám veľmi pekne a tebe za moderovanie. Já taky, já se s vámi, přátelé, loučím, předáváme studiu Kadáň, už nebudu hrát písničku, i když jsme se na tom domluvili, protože opravdu čas je neúprosný, takže mějte se krásně a třeba zase za 14 dnů si nás nalejte tady na studiu Moravě, bude tu určitě Peter Insider. Peter, ti děkuju a měj se krásně. Majte se pěkně všichni.